Dobré ráno. Začali sa ranné správy RTVS. 3 dni pred druhým kolom prezidentských volieb v Českej republike sa obaja kandidáti stretli v televíznom dueli. Išlo pritom vôbec o prvé stretnutie. Predvolebnej debate sa budeme venovať aj v druhej časti správ. Pohľady analytikov prinesie Katarína Vítková. Neznámi ozbrojenci v Afganistane zaútočili na areál medzinárodnej humanitárnej organizácie Save the Children. Terčom sa mu vyše 1000 ľudí sa zhromaždilo v centre švajčiarskeho mesta Zürich, aby demonstrovali proti účasti amerického prezidenta Donalda Trumpa na Svetovom ekonomickom fóre v Davose. Ľudia sú čoraz menej ochotní cestovať za prácou. Podľa prieskumu agentúry, ako len 56% nezamestnaných by bolo ochotných zamestnať sa mimo svojho mesta. Ministerstvo práce chce situáciu zmeniť vyšším príspevkom na cestovanie za prácou. Ako vyzerá cesta tých, ktorí každý deň dochádzajú do práce aj desiatky kilometrov, zisťoval dnes ráno v Trnave a v Bratislave Michal Katuška. Ďakujem za rozhovor. Téme za cestovania do práce sa bude aj naďalej venovať kolega Michal Katuška. Krajský súd v Košiciach dnes začne pojednávať v prípade Ladislava Kuca, ktorého označujú za prvého slovenského teroristu. Od začiatku tohto roka majú všetky deti, ktoré sú v hmotnej núdzi, škôlku zadarmo. Týka sa to viac ako 8,5 tisíca detí. Štát chce takýmto krokom motivovať predovšetkým rómskych rodičov, aby svoje deti umiestňovali do materských škôl. Viaceré organizácie, ktoré pracujú s Rómami, myšlienku vítajú. Upozorňujú ale na niekoľko rizik, ktoré novela so sebou môže priniesť. Napríklad problém s kapacitami v škôlkach, či možný rast napätia v obciach s vyšším podielom rómskej populácie. Viac informácií má naša... To bola Lenka Bodová. Zvyšovanie poplatkov v bankách či vysoké úroky na pôžičkách môžu byť minulosťou. Nová európska smernica otvára možnosť spravovania financií aj pre iné firmy. Banky tak stratia svoje výsadné postavenie a dostanú konkurenciu. Na našom trhu vôbec etablované inštitúcie, ktoré budú takéto nové služby ponúkať, je náš trh pripravený? Prvý ročník hokejového vyšehradského pohára má slovenského víťaza. Podujatie, ktoré prinieslo konfrontáciu nášho a maďarského hokeja, ovládla Nitra. Sorgoni reagovali na prehru v Miškovci 2-4 rovnakou výhrou v domácej odvete a zvládli tiež dramatické nájazdy. V zámorskej NHL bolo v hre kvarteto Slovákov. Štatistické ukazovatele si vylepšil iba útočník Detroitu Tomáš Tatar. Korejčan Chung Hye-on si zahrá na Australian Open semifinále. V dueli štvrťfinálových senzácií zdolal Američana Sandgrena v troch setoch 6-4, 7-6 a 6-3 a postupom medzi štyroch najlepších si znovu vylepšil kariérne maximum. Vysoko cenený slalom v rakúskom Schladmingu vyhral Marcel Hirscher a padlo jubilejné 5. rakúske víťazstvo v mužskom svetovom pohári. Slovákovi Adamovi Žampovi ušlo druhé kolo o jedno miesto. Máme 24. január, je to deň národného zjednotenia v Rumunsku. Štát vznikol zjednotením Valašska a Moldavska v roku 1859. Pozrime sa na ďalšie témy ranných správ. Český prezident Miloš Zeman a jeho súper v boji o post hlavy štátu Jiří Drahoš sa 3 dni pred druhým kolom prezidentskej voľby poprvý raz stretli v diskusii tvárov v tvár a počas televíznej debaty boli prítomní aj diváci, ktorí nahlas prejavovali svoje sympatie či nesúhlas s vyjadreniami kandidátov. V Prahe je Katarína Vítková. Katarína, kto podľa analytikov vyšiel ako víťaz? Ako analytici hodnotia debatu? Ďakujeme Katarine Vítkovej do Prahy. V Nižnej nad Oravou stále trvá mimoriadna situácia. Poškodený most na hlavnom ťahu do Poľska čaká na opravu 6 rokov. Problémom je zdlhavý výber zhotoviteľa. Začiatkom roka úrad pre verejné obstarávanie cestárom nariadil, aby nanovo vyhodnotili verejnú súťaž. Európska komisia bude v prípade kauzy s názvom Čapí hnízdo postupovať objektívne a rozvážne, vyhlásil to eurokomisár pre rozpočet Günther Oettinger. Kauza okolo dotácií na kontroverznú farmu je spätá so súčasným českým premiérom Andrejom Babišom. Orgán pre vyšetrovanie korupcie pri Európskej komisii OLAF prišiel so záverom, že pri dotácii boli porušené predpisy a v žiadosti boli uvedené nesprávne údaje. Slovensko a Poľsko spojí nový plynovod. Viac ako 160 kilometrové severo-južné prepojenie plynových sústav by malo posilniť bezpečnosť dodávok plynu v regióne. Práve dnes by mali prepravné spoločnosti podpísať dohodu. Viac informácií o projekte. Kurdi mobilizujú sily na obranu Afrínu, regiónu na severozápade Sýrie, kde útočia Turci a nimi podporované milície. Turecko tvrdí, že tam zasahuje proti kurdským teroristom. Pred bojmi už z oblasti podľa OSN utieklo 5000 ľudí. Viac o konflikte pre RTVS povedal analytik Juraj Krúpa.